Postupne sa potvrdzujú aj ďalšie okolnosti, ktoré naše milované médiá a opozícia nechcú akceptovať. Napríklad, že krátko po začatí vojny na Ukrajine bola možnosť podpísať mierovú dohodu medzi Ruskom a Ukrajinou, ktorá garantovala európsku perspektívu Ukrajiny na jednej strane a súčasne záruku, že Ukrajina zostane neutrálna a nebude sa uchádzať o vstup do NATO. A že niektorí západní politici urobili všetko, aby zabránili podpisu tejto zmluvy, lebo sa naivne domnievali a domnievajú, že vojnu využijú na oslabenie Ruska ako takého. Nedávno vyvolalo pobúrenie aj moje vyjadrenie o vplyve Spojených štátov na politický život na Ukrajine. A hneď na to predstavte si, renomovaný americký denník zverejňuje informáciu o 12 tajných základniach CIA na Ukrajine. Náš slávny klasik Richard Sulík, keď bol prichytený pri nejakej lumpárni, zvykol povedať shit happens. Teda, že niekedy sa vždy niečo, prepáčte, ale poserie. Aby toho nebolo dosť, od talianskej vlády som dostal avízo, že zo Slovenska bude stiahnutý taliansky systém protizdušnej obrany, ktorý nám na rok požičali, pretože ho potrebujú na inom mieste. Takže najskôr predchádzajúca vláda darovala Ukrajine funkčný, masívny ruský systém protizdušnej obrany S-300. Potom sme tu mali chvíľku americké patrioty, aj tie odišli, a teraz odídu aj Taliani. A ja sa pýtam, kto bude preboha chrániť naše atomové elektrárne a ďalšie strategické ciele. Nemám pocit, že by to niekoho trápilo. O našom Mončičím na čele progresívneho Slovenska nehovoriac. Tých trápi len osud Lipšica a ako dostať do hlav ľudí, že ideálom zdravého človeka, garantujúceho budúcnosť Slovenska, je žena s guľami. Vážení priatelia, čo s tým všetkým? Sme malá krajina, vďaka predchádzajúcej vláde máme zdecimovanú armádu. Nemáme žiadne silové prostriedky na riešenie konfliktov. Za takýchto okolností je našou jedinou zbraňou dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva a výkon suverénnej slovenskej zahraničnej politiky orientované na všetky 4 svetové strany. Samozrejme, pri plnom rešpektovaní našich záväzkov vyplývajúcich ze členstva vo významných medzinárodných organizáciách. Aj za cenu, že budeme za to upaľovaní na hranici, čo teda aj sme. Suverenita sa dnes v Európe nenosí. Treba len opakovať to, čo si želajú veľkí, a vtedy máte pokoj. Na toto som však ja už príliš starý politik s veľkými skúsenosťami. Teraz v podstate vidíme, čo s touto krajinou dorobili ľudia ako Matovič, Heger, Ódor, Čaputová. Už ani pes o nich nezakopne. Stali sa bezvýznamnými politickými atrapami. Aj preto sa musíme v prezidentských voľbách zmobilizovať a nedovoliť obsadiť prezidentský post ďalším Kisko-Čaputovcom, tentokrát Korčokom. Korčok vždy bol a bude odporcom suverénnej slovenskej zahraničnej politiky. A až keď sa mu uvoľnili naše opraty, ukázal v plnej nahote, kam patrí. Medzi ďalších poslušných vykonávateľov cudzích záujmov. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.